Vaša excelencia, môžete na chvíľu, pani Vazeska, na chvíľku môžete, na chvíľu, alebo potom sa vrátite na chvíľku, len na 3 minútky. Helenočka, môžete potom? Degradujete ľudí, pán. Jakož degraduje sa, no, spýtam, či môžete na 3 minútky. No. Helenočka, mezenočka. Ja degradujem ľudí? Nie. Ja nastavujem zrkadlo idiotom. Ja žiadnych ľudí nedegradujem. Ak je človek idiot, tak sa sám degraduje. Vše, co kdy kdo řekl, je vryto do žuly. Voz by se roztekl, papíry vzplanuli. Všechna ta slova, ať rovná či ohnutá budou nezapomenutá. Zapáči, pán poslanec Markovič. Ďakujem pekne. No, pán poslanec Hlina, zase zaujímavý kabaret. Nadávate nám tu do bolševikov, komunistov a neviem čoho. Dovolím si vás upozorniť. Vyriešte si to doma s vlastným bratom. Tam tomu môžete nadávať do toho všetkého, ktorý je tiež v Smere. Potom komentujte nás. Čo sa týka toho vášho vystúpenia, že proste kto sa bude predbiehať, kto nie a akí sme my farizeji v týchto veciach, ako si to budeme manažovať. No tiež som mal možnosť vidieť, aký ste vy pro-ľudský a pro-priateľský. Pozrel som si video, ktoré nakrútil s vami pán Vasky na internete a spustil to, ako ste sa s ním pekne rozprávali aj s vašim asistentom v jednej reštaurácii, ako ste ho chceli prijať, ako ste sa mu pred úradom vlády nenápadne ako vyjadrovali, aby od vás odišiel, lebo už nemáte na neho nervy. Čiže to ste vy, pán Hlina, to ste vy, že jednoducho vy budete teraz kritizovať všetkých, tváriť sa ako ten najspravodlivejší, ale keď za vami príde rádový občan, bežný občan, s ktorým ste sa dovtedy ešte aj kamarátil, možno pomaly mi to tak pripadá, tak potom sa k nemu správate ako k tomu poslednému. Čiže prestaňte tu hrať kabaret a to, kto je aký bolševik, si vyriešte doma potom s vlastným bratom. Pán poslanec Osusky, nech sa páči. Predsedajúca, nepochybne nebude problém pre kolegov fundovaných právnikov rozcupovať tento návrh zákona na kusy. Perie bude lietať. Na druhej strane je pravda, že o tom probléme všetci vieme. A tí právnici, ktorí to teraz roztrhajú na kusy, o tom vedia tiež. Dokonca žijú v tom meste, ktoré opisuje kolega Hlina. A je pozoruhodné, že sme teda za štvrtstoročie na nič neprišli. Lebo štvrtstoročie sa stav zmenil. Prišla demokracia. Samozrejme, že každý taký návrh má 3 problémy. Humanitu, ústavnosť a Rudolfa Vaského. To sú 3 problémy, na ktoré narazí kolega Hlina. A k tomu len chcem povedať, že kedysi literárna klasika Jack London napísal krásnu poviedku o samosudcovi, ktorý ľudí pre potulku a podobné prečiny odsudzoval na 30 dní väzenia. Odsudzoval ich paušálne, na každého obvineného mal presne 30 sekúnd. Za 30 sekúnd si vypočul delikt, vyniesol rozsudok a menovaného odviedli a už stihli priviesť ďalšieho. Samozrejme, ľahko sa to hovorí, každopádne i vtedy, keď sa toto dialo a Jack London to zachytil, platila podľa mňa najlepšia ústava, akú kedy ľudská ruka a ľudská myseľ stvorila. Ústava Spojených štátov. Takže k úcti musím povedať, že riešenia sú možné, ale narážajú minimálne na právnikov plus na tie 3 bolestivé body, ktoré som uviedol. Humanita, ústavnosť a Rudolf Vasky. We are on the mission from God. Hajzli, vás dostaneme. Píseň o bláznivé Markétě.